Ahoj, vítejte pri ďalšom dieli Minecraftu a ten sa bude týkať tak trošku staviaceho dielu, keďže som v minulom diele hovoril, že jak som našiel ten dungeon, že by som tam rozprával XP farmu. No, ja som natočil diel, kde som robil tú XP farmu, a lenže potom som len tak túto chcel trošku mimo záznam opeknieť, alebo neopeknieť, preskúmať a vlastne tak. Takže našiel som teda opustený dol, v ktorom som teda našiel Cave Spider Dungeon. Čiže z toho by sa teda pochopiteľne dala ľahšie spraviť mob trpka, ale XP farma. A tu mi vyrastal huba, na ktorú teraz kašlem. Takže tým pádom ten diel neodozdám, ten starý. A pôjdeme teda teraz spraviť tú XP farmu, pokiaľ sa mi to teda podarí. Jasné, že ten teda diel neodozdám, ten failový. Teda on nebol failový, ale jednoducho proste to nemá cenu, keď teraz pôjdem robiť na Cave Spideru a hen to by bolo trošku zložitejšie, keď to boli normálni pavúci a musel by som spraviť trošku napad a bolo by to proste trochu zložitejšie. Teraz sa tu nebudem rozoberať, takže ja tu mám niekde. No, zatiaľ skry nepotrebujem. Takže čo si so sebou zoberiem? Takže drevo určite, určite si zoberiem coal. A určite si zoberiem. Potrebujem pistony, ktoré si asi budem musieť spraviť, pretože žiadne pistony nemám. A kebyže ja viem, jak sa robia pistony, tak to... Ja som na niečo zabudol však. Ježiš, ja neviem, jak sa robí piston, ja som totálny retard. Ja ešte... Ne, tam majú byť stony. Ja som... No, cobblestony presnejšie. Som blbý. Takže... Takto... Takto... Tak... Tak opačne. No. Dobre, a ešte... Jeden. Ó, hnusný zvuk. Tak, mám dva pistony. To je jedno, hneď to si za sebou zoberiem. A určite som niečo zabudol si zobrať, jak to bolo v minulom diele. Každopádne, mám screen, samozrejme nesúradnice, kde to bolo, ale pokúsim sa to nájsť takto, ako keby, bez toho. Vlastne, ja som si tam robil také značky, ale potom už som ich prestal robiť, pretože som sa úplne zabludil a nevidel som, kde som. Takže teraz to potrebujem... Nej, ja som si tam robil teda také značky, aby som vedel kadiaľ, lenže potom som zabludil a prestal som robiť tie značky. Teda toto asi nebude, pretože to tam asi končí. Takže pôjdem do druhej strany. Nope. Keď tak sa potom ospravedlňujem, pretože ma bolí hrdlo. Skúsim sa pozrieť sem. Oho, teda toto bolo... Oh, ty vole. Zelená potvora menom Creeper. Ty vole, to je hajzel. Proste, ja som úplne od neho ďaleko a on si tam vybuchne? A nechápem, kde sa spawnol. Si tam niekde hore. Hou, oh, hou. Oh. Tam dole to teda hľadám nebolo, to by som... Nebol veľmi rád. Áno, tu sú tie značky, čiže kobola na tom bola proste to, sú to úplne jednoduché značky. Vidím tam Creepera, vidím tam myslím, že ešte Endermana a nejdem sa za nimi vydávať, pretože ich nemám rád. Rozkopem tu gravel, pretože taktiež nemám rád gravel, pretože sa proste generuje jak keby to. Nebol by som rád, kebyže na mňa z niekadiaľ, hentadiaľ vypláve nejaký bubák, napríklad potvora. Ou, oh, asi tam ale je. Hej, ale ich tam je fakt dosť. A ja som... What? Aha, to je tá miestnosť. Takže,
Tradadám, nechápem, proč jich tu je tak hrozně mal naspawnovaných. A když nemám luk, tak nevím, jak jich mám zabít. Tak se to trošku podkopem a pokusím se jich tak trošku zneškodnit. Vůbec to tam není preskumané, já jsem prostě... To je... Hajzel. Ty vole. To je hrozný hajzel. Enderman, nekúkať sa na něho. Pre boha! Ach jo. Dobre, neviem, kde sa spawnili, ani ma to nezaujíma. Pretože... Viem, že mi to trošku hučí táto hudba. Každopádne ma dám počujete a... Bolo to tu. Takže tu mám tiež tie značky. A určite tu neviem, niekto vybuffne, pretože som to tu naozaj skoro vôbec neosvetloval. Jak počujete, tak už tu je zombík. A ja si to ešte trochu stíším. Pretože ma... Asi určite... Ou, ma tu ale je. Ou. Ne, počkajte. Čo tam bude dungeon? Teraz na nich teda fakt kašlem a... Potrebujem sa trochu zorientovať. Stadiaľ som prišiel a tu je... Aha, tak do tejto strany. Dobre. Tam bola trošku taká väčšia miestnosť, takže sa tam hádam, že nespavne. Tu bola trúhla, ktorú už som vybral dávnejšie. A neviem, čo tam bolo. Asi nejaké blbosti. Tam je nejaká lavová, nejaký lavový priestor. Tu je to zase neosvetlené, je preskúmané, nevadí. Každopádne idem ďalej, počujem zomíka, ktorý ma vôbec nezaujíma a... Počujem skeletona. No a vidíte, tak je to tu trošku nebezpečné. A bojím sa, že sa tu spavne nejaký cave spider, pretože to tu ešte naozaj není osvetlené. Hej, to je hajznal, akurát keď sa mi to lagne, tak... tak poď. Poď. Tam vidím zlato, to sa určite zíde, ale teraz sa tu nejdem preskúmať, pretože... Ouha. Viete čo, ja to spravím takto, pretože teraz sa tu s nimi nebudem proste baviť, proste to tu takto uzavriem, aby na mňa nikto neskákal. Jak vidíte, tak tam je ten... ten spawner. Uzavriem to tu, pretože... má naozaj štvu. Tak. A počkajte, ešte tady, ale môžu asi prísť. A, teda neprídu, ale proste. Tak. Takže tu je teda ten spawner. A... teda dáme sa asi na to. Teda za začiatku robiť... tú miestnosť a tak. To bude teda trošku ťažšie, pretože predsa len... A neviem, kebyže to robím takto prvýkrát, ja som teda to... v živote nerobil XP farmu, prvýkrát som to robil teda v tom videí, v minulom dieli, ktorý teda neodoznám, pretože nemá cenu. Takže. Teraz potrebujem nejaký teda priestor, aby som mohol... Ja vám pustím hudbu, jak som to spravil aj v minulom dieli. Aby tu nebola proste nuda, túto hudbu vypnem, aj keď ona už končí. Pustí mi čo nemá autorské práva, pretože naozaj pokiaľ ste si všimli, tak som odovzdal video z Battlefieldu 3, ktoré má poručne tretej strany vlastne a no tak kašlem na to, možno že si mi vymažu všetky videá, pretože som vyskúšal niečo, že mi to odstraní to, tú zvukovú stopu vlastne, teda, že mi to nebude vyskakovať tú blbosť a teda, tak nebudem to teraz riešiť, takže dám nejakú blbosť bez autorských práv, čo ja viem, toto má autorské práva. To je jedno, dám toto, pretože ano, to nemá autorské práva. Tak, a takže ja teraz neviem, jaké to mám vlastne spraviť veľké. Toto by malo byť podľa mňa o jedno nižšie. Čiže takto. A o jedno širšie. Vlastne ono to nemá určené rozmery, ale... bol by dobré, kebyže... Kebyže to je proste takto, neviem. Proste som si to takto vymyslel, tak to tak bude. Odtiaľ to by mohli sprúť, takže si to tu takto zatvorím, ako keby. Tam ešte torč, tu tam nechám.
A hlavně ma počujete, protože já se vůbec nepočujem a tak. A teraz potřebujem kopať do hĺbky. Hada mi teda nedojdu tyto dva krumpače plus ten enchantovaný, který už mám skoro úplně pokazený. Uvidím. Zobral jsem si Ironite, takže by problém nemal být. Budem se dávat přístup tu drče, protože naozaj, keď po vás vybehne nějaký spider, tak to není žádná sláva. Tak, tak, to zruším. Počkajte, takto. Ako, nevím, to je jedno, aké je to vlastně velké ta miestnosť, ale nevím. Jak to mi to připadá, tak je nejlepší. Toto ještě by som mal rozkopať. Toto tu takto zo zhora uzatvorím. A toto taktiež rozkopem. Já teda popravde nevím, či to není moc velké. Myslím si, že hej. Zkusím to dát teda takto. Jak to teda bude vyzerať. No tak, já nevím, prostě počkajte, musím se na to takto pozrieť a tak to nechám tak, jak to bolo. Stále doufám, že ma počujete. Protože by to teda nebolo dvakrát dobré, kebyže to nahrávám od začiatku. Samozřejmě od začiatku by som to nenahrával, protože až taký blbý nesom, aby som kvůli tomu nahrával nové video. Takže hádám to bude nějak takéto nízké, to je vlastně jedno, hádám prostě se nemajú zraniť. Teraz si to vypnem, protože ma zase bolí hrdlo a hrozně se prekrikujem cez tu hudbu. Musím si to vlastně odpočítat, aby to bylo tělo toho 8, protože každý ví, že voda jde 8 bloků daleko a ta voda tak přijde, tam je prut a to si ukážeme ďalej. Největší problém je v tom, že jsem v životě neviděl tutoriál a nevím, či mi to bude fungovat a právě jsem si všiml, že je to nerovnoměrné a že tuto je jeden blok a tu jsou dva bloky. No nič, tak je rozkopem a jedno ještě jen tu stěnu. Tak. Toto tiež. A toto rozkopem. Dám sem torč. Počím skeletonovou a hocičo, protože naozaj jsem to skoro vůbec nepreskumoval, prostě jsem len tak pozriel, pre boha, já jsem debil. Dobre, to priznávám, protože... dobre, dám si sem torč a jsem si tam tiež torč a musím si to odpočítať, že to je raz, dva, tri, čtyři, pět, šest, sedm, ještě o jedno. To rozkopem. Ježiši. Stane se, že je tu těch dungeonů celkom dost, protože jestli počítat, tak tam odnos zombíkov, to je zase dost skeletonov, ale teraz na to kašlem. Takže toto ještě rozkopem, keďže tu bude ten další prut, bude o jedno nižšie. Teraz to stvrdím moci jak škaredo, prostě potřebujem hlavně, aby to bylo funkčné, takže to je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A já jsem debil, protože jsem si nezobral kýble. A kýble nejsou problém, ale voda je problém. Takže si spravím crafting table. Spravím si dva kýble, aby som si mohl spravit nekonečný zdroj vody. To ono to jde s jedným kýblom, ale nebudem se někam teprít a potom se sem vrátit a potom zase si spravím další vodu. Takže... Tam bola voda, tam už jsem to zakopal, to bude určitě dungeon, protože má prostě ty... No se ty štvu. Srbite srandu. Tu je nějaká voda. Já by som zničil source block, skoro jsem dal to určitě, by se zrušil, ale nemohl by som si zobrat tu vodu. Nebolo by dobré. Preboha, skadiaľ tečie ta voda. Oh, fuj, hnusný pavuk, to bylo blízko. Na tu vodu kašlem. Potřebujeme ještě jeden source block, který si můžem... Preboha, proč ta voda teče vždy z těch nejhorších měst? K
kterých se nedostane, plus se zamotám do pavučiny. Vím, že si můžeme brát ty kolejnice, a ano, někdo mi písal do komentárov, že si můžeme jednoducho vodou, můžeme si rozliať vodu a vlastně můžeme teda přecházet po obsidiáně, jak tam bylo například to lavové jezero. To je teda dobrý nápad, mě to vlastně nenapadlo, ale jasné, že vím, že to, že se to tak může robiť. Schodil tečně. Dobre, tam ještě teoreticky můžem vyliesť. Takto. Tak. Dám sem ještě torč. Zleziem, nahem to kašlem, to potom po případě nějak to upravím. Idem se vrátit, chleba mám dost, takže by nemal být problém aj šprintovať. Potom je tu aj dosť ironu a všetkých vecí. Plus jen tam bol gold. Oh. Kde ten hajzlík endermanský? On sa ku mne portní, ja viem, že pôjdem do tej veľkej miestnosti a on sa ku mne portní, mne je to jasné. Vonku je ešte búrka a nechápem, prečo sa portol? Keď jsem se na něho ani nekoukal, ani jsem ženého Endermana neviděl. Pomaly se budem plazit, vytasím si meč a... Preboha. Ještě ta búrka, to dává tomu takovou hustou atmosféru, jako. Já vím, že on se na mě nevykašlal, já vím, že se portně. Já to prostě tuším. This is Sparta! Já jsem si myslel, že se ku mně portal, ne a to blesk. Dobře, takže já si trošku divný a nevnímá nás. Já si sem rychle spravím někde nekonečný zdroj vody. Okidoki. A... Takže počkejte, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Zničím crafting babel, table, babel, shable. To rozkopem a... Já bych to mal teda asi 8 rikovať, protože... Protože to prostě chcem 8 rikovať. Potom jinak zalamčím a dám si peaceful, keď toto budem vlastně dávať... alebo respektive keď budem dávať preč torče, protože jsem prostě lama a... A nemám na toto robiť v normále. Ta burka ma štve, protože je dosť hučí. A teraz ma fakt búrka nezaujímá. Počiaľ to myslím, pokiaľ sa nemýlím. Kobel určite nebude stačiť, pretože som si zobral len stack. Pokiaľ... Ne, som si... Koľko som si zobral koblu? Pol stacku alebo stack? Neviem, to je jedno. A stále... Sa mi zdá, že je to... No dobre, dajme tomu, že je to dobré. Toto to ještě ostomrikujem. Tak. Hádám se nespavnu za tou... Za tou mojou... Au, kusil jsem si do jazyka. Za tou mojou improvizovanou stěnou. Tak. Ještě tyto stěny. Jo. Já jsem to teda chcel původně spravit tak, že by jsem to jednoducho robil a potom by jsem to zrychlil, ale naozaj nechcem mať hejtrov a nechcem, aby ste mi hovorili, že kopírujem. Já jsem to robil už dávnější, že jsem to prostě prerychloval, ale prostě teraz, keď například je ten Gonky, tak něco spravím a prostě ho kopírujem, tak radšej si už nebudem, radšej už sa prostě budem na něho kukať a budem se pokúšať nerobiť to, čo robí on, protože zas... By mi někdo písal, že jsem retard, že ho kopírujem, alebo tak. Takže dokončím posledné úpravy teda. Ještě jedna stěna, ještě strom, no tak... No, dobré, no. Každopádně. Jakože nemusí to být všade kobla, ale... Potom se mi sem už nechce vracať a já fakt nevím, či ma počujete. Doufám, že hej. Pokiaľ nie, tak... tak si prostě to nějak
Sproutě, nevím čo. Nechce se mi to stišovat, protože kebyže například se portí ku mně Enderman alebo něco podobné, tak by som nebol šťastný a počujem zombíka. Který ma teda teraz naozaj nezaujímá. Sa mi zdá, že to mám nějak hlasno, prostě, nevím. Nevím. Jo, ty vole, já si ještě tak pamätám tu moju prvú sériu. Som všetko hrával na písule a... dám vám radu, nepozerajte žiadnu prvú sériu. Je to najväčšia blbosť, akú som mal prostě točiť. Prostě som nevedel vôbec hrať Minecraft a bol som hrozný lamak. Teda nehovorím, že teraz nie som lamak, ale... Tak keď sa pozriete na tieto novšie videá a na hentie, tak... Prostě... nebudem to komentovať. Bojím sa, že sa mi tu spawne Cave Spider. Fakt sa toho bojím, preto sem dávam teda dosť torčov. Ta burka by už mohla skončiť. Pretože máš tvé. Už čakám na 1-2. Jedna dvojka, teda budu tam, už som myslím, že hovoril teda... budu tam teda... ty oseloti, džungle... budu mať vylepšenú inteligenciu, skeletoni a creepery. Fakt sorry, ale prostě ma bolí... bolí ma hrdlo. Sa napijem. Čekajte. A dosť bolo som to, čekaj ma, bolí hrdlo. Každopádne... Ještě tuto, dám tento mur. Tak. Takže, to je raz, dva, tři, čtyři. No prostě už jsem to mal odpočítané, takže teraz... Teoreticky, keď sem dám modu, ona príde po tělto a tu by už nemala ísť ďalej. Takže zoberieme si ešte jeden kýbel vody. A tam nesplachnem žiadnu torč, není žiadna na zemi, takže to je v pohode. Tak. Preboha, ja som myslel, že už ta burka skončila. No nič no. Jinak ešte raz k tomu Battlefieldu, v pohode si ma pridajte na Origine. Už si ma... Teda pár z vás pridalo, ja vás tu môžem v pohode vymenovať, asi ma pridal, nech teda ste spomenutí vo videu. Teda ja vás vymenujem tak, jak sa voláte na Battlelogu. Nepoviem teraz asi tých, proste pridal si ma CZ Mickey, CS and Prodigy, teda tak sa volá na YouTube, na... Ne, teď zase robím věci úplně mimo videa a jak vidíte, tak zase trošku robím jiné věci, než by som mal. Takže to spravíme takto. Potřebujeme to odrátat na 7 bloků. To já aspoň myslím. Neviděl jsem, ještě raz hovorím žádný tutoriál, takže to trošku improvizujem. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tento 8. blok půjde dole. Ou, někam jsem se překopal. A to je ta tolové mini jazierko, sorry. Jsem tam dal skoro ty dva pistony. Ty pistony jsou mi na nič vlastně, protože nemám stick pistony. Každopádně mám dva slimeboly a už by bylo na čase spravit farmu na slimeou, ale prostě fakt nevím, jak funguje ten sam slime chunk founder a ještě mi nikdo z vás nenapísal. Ten prud se vlastně takto normálně predlží a půjde dělej. A teraz fakt nevím, jak mám spravit vlastně toto. Že jaké to má být vlastně vysoké, ten strop alebo stěna. Hovoríte si tomu, jak chcete. Já tu trošku takto rozkopem. Hádám se nikam neprekopem, to by bylo trošku fakt fail. Já to tu ještě teda takto rozkopem ještě na bokoch. Dobré, nemal bych se prekopat nikam. Preboha! Čo to je za extra burku? OK. Takže vlastně, když se odpočítám, tak to máme raz, dva, tři, čtyři. Já teda nevím, jak ďaleko to má jít, aby se spawnovali noví.
Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Podle mě to nemusí být až také dlhé. Nechám to prostě takto. Takto. A vlastně oni se spawnou, tak to půjdu a tak to půjdu a tak to půjdu. Tu ze scénu to bude například teda železný Iron Bar a tu jich prostě budu mačky pistony. Vlastně oni mají 12 životů. Je vám to tu, prostě si to můžete pohodě kouknout na Wikině, jsou tam fakt dobré věci, můžete se tam veľa dočítat, teda pokud víte anglicky a je to fakt užitočné, takže 11krát, keď vlastně zmačnete, čiže jeden piston vlastně jim ubere 1 HP a tým pádom 11krát ich musíte zmačnúť a potom ich dávate v podstate skoro všetkých sorry, skoro všetkých na ranu, pretože kebyže ich stlačíte, napríklad niektorých zabijete, tak proste vám nepadnú XPčka. Dobre, teraz potrebujem poriešiť túto výšku. Nie, viem, jak to má teda byť, vyskúšam to takto, ale fakt neviem, či prejdu, pretože tí normálni pavúci mi takto neprešli. Jasné, že toto bolo akože dva široké, ale takto mi proste neprešli. Tyto hádám teda prejdu. Neviem. Vyskúšam to teda takto. A tu koniec. A tu to proste takto vyjdu. Teraz neviem, jak to má byť vysoké naozaj. To... Sorry, ale myslím, že... Normálne tuto bude ten bar. Ale fakt... Fakt neviem teraz. To môžeme samozrejme vyskúšať. A... Teraz zalamčím, proste si dám peaceful a dám asi teda preč torče, tuto ešte potrebujem. Počkajte, ja teraz neviem, jak to má byť asi takto však. No, už nemám kobl, teda ešte mám, ale teraz nemám. Takže potrebujem, počkajte, ja ešte tu mám v pohode dosť koblu. Takže to, teda ostombrikujeme, pokiaľ hovorím niečo mimo, tak sa to nevšimajte, proste som mal stopnúť tá video. Každopádne som si tu všimol, že by to tu mohlo byť dosť nebezpečné, tak aspoň toto približne to tu osvetlím, aby na mňa zo zhora nikto nevyskočil, pretože by to asi nebolo dvakrát príjemné. Tam je láva a na toto už kašlem. Proste... Idem sa vrátiť. Tak. Takže Stonebricks. Ideme Stonebrickovať. Ne, Stonebrickovať. Preboha, pokiaľ som zase hovoril celý čas Stonebrickovať, tak sa ospravedlňujem, jasné, že koblovať. Stonebrickovať to teda zatiaľ nebudem. Zatiaľ stačí koblovať. Každopádne. Každopádne tak. Videli ste ten skill a vlastne ma teraz napadlo, že to tak či tak musím dať proste preč torče. Mám peaceful, takže som proste lamák a proste nemám na to. Takže jedna torč, druhá, tretia, jak vidíte, jak sa idú proste spavnúť, ale nespavnú sa, pretože jednoducho nemajú na to. Jasné, že tu ešte nie sú všetci to, kobly, ale proste kobly. Počkej, ten kobl... Aký je to vzor? To je jedno. Tak. Vlastne oni mi mali prísť sem, ale neviem, či sa tam stalo dobrú výšku. A mňa ešte napadlo, že jasné, že potrebujem teda tie iron bary. Tá nemusel by, myslím, že iron bary, ale je to také najjednoduchšie. Môže tam byť napríklad aj... Fence gatey. Ale no, uvidíme. Každopádne si dám proste normál a uvidíme, či im teda niekto priplave. Aby som si tu ešte mal spraviť takto. Také schody dole. Aby som si mohol teda brať po prípade potom loot. Len sa bojím, že takto ma cesto kúsnú. A myslím, že nechodia. Takže som to spravil blbo. Počkajte, ježiš, tak. A taktiež ma napadlo, že tam... To je jedno. Čiže som to spravil zle. Dám si peaceful. A idem to dokončiť. Niečo som spravil za blbosti.
A vůbec jsem to nedokončil. Vůbec jsem to nedokončil a tak. Takže toto samozřejmě potřebujem těž uzavřít. Teda samozřejmě zatiaľ uzavřít, protože to by som sa teda neskoro samozřejmě mal vydať. Každopádně zatiaľ to uzavrem. Zatiaľ je to teda tak trošku improvizované a tak trošku škaredé, teda tak trošku dost škaredé. Toto posuniem o jedno. A teda tak to skúsim posunúť ešte o jedno. Neviem, či pavúci tak nevyplavú, ale zas. Sa dosť bojím teda, že to robím zle. Takže možno, že to bude tiež taký trošku fail diel, každopádne dúfam, že sa aspoň priplavú a budú sa tu stakovať tu hore. Takže počkám, zoberem si tento ten. Hádám teď, ale to nepadne, pretože v minulom diele, teda čo som točil, tak vlastne keď, že tí pavúci sú dvakrát dva, tak vlastne som sa s tým, že dvakrát prepadol za sebou to dole k tým pavúkom. A samozrejme som lama, tak som si dal písu, ale som sa zlakol. A nejaký pavúk si ublížil, čo není dobré. Ublížil si teda pádom, pravdepodobne vyliezol tak hore a padol. Čo není dobré. Myslím, že už sem nejak idú, ale... Aha, jeden pavúk. A hľadám sa tu začnú stakovať. On ma asi kúsne, keď takto prídem k tomu, ne? Vyskúšam. Nope, nekúsne. Hej, ja neviem, ďalší pavúci nejdú. Oni sa tam zasekli niekde. Teraz... Hups. Ty vole. Dobre, už viem, čo som spravil zle asi. Ja neviem, čo som spravil zle. Takže prvá vec, to spravím takto. Oni proste tak liezli hore, to som vedel proste. Že by? Neviem, čo robím za blbosti. Vôbec netuším, čo robím. Vyskúšam teda. Počkajte, toto tu ešte takto. Uzavrem. Viem, že som to nevyplnil všetko, ale to je jedno. Tak. Tak uvidím. A jeden pavúk prišiel, to je zaujímavé. Oni sa tam proste potom nejak zasekli a nechceli prísť. Takže počkám na nich. Zatiaľ sa napijem. No jeden pavúk a teraz ty ďalší. Pokiaľ to ani teraz nepôjde, tak sa proste budem musieť pozrieť na YouTube. Alebo respektive sa proste niekde budeme musieť pozrieť, jak sa to robí. Alebo neviem, či tamto má byť tiež tá stena, aby neplávali hore. Neviem. Oni tam sú proste zaseknutí. No prišiel druhý pavúk, ale nechcú sa stakovať. Čo není vôbec dobré. Á, dobre, už sa stakujú. Ó, už sa stakujú. Takže očividne. Už by to tak približne mohlo ísť. Jak vidíte, tak už ich tu pár je. Ale budú teda chodiť aj noví, že je to dostatočne ďaleko. Au. Zlý pavúk. Sadni. Sadni. Sadni pavúk. Dobre.
Kebyže to s normální pavouci, aby jsem to otvoril a normálně by som sa pozeral, ale keďže to... No tak já ich zkusím zabít. Sice je to teraz namáhavé, protože tu ještě nemám pistony, každopádně. Tak. Takže očividně to funguje. Takže to jsem šťastný. Já teda teraz asi půjdem. Já se bojím, že ty pavuci se zás prostě vykať sa relognem a oni budou vonku, jak někteří hovorí. To by som teda nechcel zažiť. Počkej, začnu se stakovat vůbec. Jestli potřebujeme prostě jít pre slime voli, ale čekám, či se začnu teda stakovat. Dobre, už se stakuju. Dobre, takže já se jdem teda vrátit v úvodzovkách domů. Pre slime boli. Které mám teda přesně dva. To má mohlo napadnout, že jsem si jich mal zobrať. Redstone nějaký mám, ale obávám se, že to nebude stačit. Nevím, uvidím. A bylo by teda dobré, kebyže si tam dám například aj to uzatváraní, že například noví nepůjdu. Že by nám išli aj noví pavúci, ale vlastně ní tam nemůžu jít, keďže to je jedno, to asi nebudem řešit. Prostě tu mi vybuchl ten creeper a to radši uzavem, protože by jsem tu nerád neskôr padol. A vyskočím hore. Vyskočím teď to hore. Bude zas... Oh, ty jsi se tu jak splnul, prosím tě. Aha, ty jsi asi připlával ku mně. Zas bude teda asi trošku obtěžnější najít domů. Protože potom jsem si to tam přestal označovat, protože jsem úplně zabludil. Tady dělal to a teraz už nevím, kam dělal. Tady dělal to, to vím. To vím stále. Potom tady dělal to, to vím tiež. Teraz... Tady dělal to. Nevím, já typujem, jakože. Jop. Čo? Teraz nevím, kde jsem. Nevadí. Tak idem teda späť. A idem sem. Počkajte, teraz asi sem. Sem. Nebolo by teda od veci si tam potom spraviť aj vlastně metro. Ale metro prostě kolejnice. Aby jsem se tam mohl normálně dostať. Očividně jsem trošku zabludil. Očividně jsem stretol Endermana, kterého to teda naozaj nechcem. Já vůbec nevím, kde jsem. Počkejte, já se vrátím. Vím, že vás to teda dost nudí. Ať mě to nudí. ne! Ne! No tak... Kebyže je v tom... V Minecraft GPS... Jakože má mapu, ale tam je úplně na nič, protože neukazuje jakoby podzemie. Takže mi to je fakt na nič. Nepozerať. Če je tu? Či stále to jsem teraz přišel? Ano. A teraz zkusím jíst. Nevím. Takto, tak idem se mnou. Ne! Já si stopnem video a keď to razím domov, tak ho asi zapnem, ještě se tu rychlo porozhliadám. Počkejte. Čo je tu? Enderman, ale okrem něho. Ach jo! Nope!
Slepá ulička. Zase má malý hangar bar. Tak počkať. A tam ten Enderman něco chodí. Netuším, kde jsem. A to je asi teda jasné. Da fuck? Proč jsem sakra za z té místnosti? Čo? Si robíte srandu. Si robíte srandu. Takže ještě raz. A teraz mě zabludit. Sem. Teraz sem. Sem a teraz. Sem jsem nechcel jíst. Zabereme si kobl a vyskačem hore. Hore. Dobré. A teraz. Do které strany? Počkejte, ještě vlastně však. Tu je ještě ten kobl. A teraz. Kam? Poraďte mi prostě, kam mám jíst. Sem ne, to jde dole. A na druhou stranu to asi typujem tiež nie. Takže jedině sem. A dole tam je teda ta láva. Čiže tam typujem, že tiež nie. Takže. Ako ďalej? Môžem ísť tadiaľ to rovno, ale neviem, či to nie je slepá ulička. Slepá ulička to není, ale delí sa na ďalšie tri cesty. Prečo som zas tu? Tak idem tady ďalto. Áno. A je to slepá ulička. Jak inak? Tak som mal ísť teda očividne asi do druhej strany. Proste... Ja to proste stopnem a keď sa vrátim, tak to budem. No nevrátil som sa, ale... Neskúšam ísť teda do druhej strany. Zkusím jít sem. To ne. Já chodím stále dokola. Nevím. Tak ještě raz stopně video a prostě psa. Si ozvem, alebo tak nestopne, proste. Proste ja to nájdem. Asi. Som skoro padol. Čo je tu? Je to zas... Úplne som sa stratil, proste. A vôbec to není dobré. Ach jo. No, tak jsem se ztratil. Mapa mi je úplně k ničemu, když se asi resetovala a když mi to takto mě ukáže. Proč jsem zas tu? Já prostě stopně video a jsem tu. Takže budil jsem asi pol hodinu. A právě jsem našel východ. Vůbec nevím, kde jsem. Takže se to pokusím najít. Pokusím se najít můj dom. Počkejte. To bude určitě tu. Tam je ta. To je samozřejmě můj starý dom, ale z toho starého domu... Sorry, to posun video, pretože som sa išiel naobedovať. Vôbec niečo som hovoril, ale viem, že som hovoril, že ide...
Počkejte, takže musím se zorientovat a... počkejte, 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 počkejte. Už asi ví... Přibližně vím, kde jsem a jinak jsem zjistil, že nahrávám. Čože? Počkejte. Já vím, kde jsem. Tak nevím, kde jsem. Já nevím prostě. Ale tam je dungeon. Proč mám napisu, ty vole? Preboha. No vidíte, toto MZ-ko. Jako multizimet. Nádherné, já vím. No, tak jsem našel dungeon, ale vůbec netuším, kde jsem. Začal jsem si zobral sedla, ty mi jsou úplně k ničemu. Železo, to ještě dobré. Wheat, ještě dobré. Gunpowder, dobré. Dobře, na to kašlem, no, prostě jsem našel dungeon, ale... Teraz na něho kašlem. Ale protože jsem se úplně ztratil. A to úplně myslím, fakt úplně. To je fail. Tak já stopnu video a kým aspoň tak přibližně zjistím, kde jsem, tak tu budem. No. Prostě jsem se ztratil. Ztratil jsem se a vůbec nevím, kde jsem. Čiže je asi taky menší problém a... Spravím jednu věc. Asi větě jakou. Ne, nejdem spáchat samovraždu, to... To jste... ne, samovraždu začal spáchat, nejdem. Ještě vyskoč. Já se bojím, že jsem úplně mimo. Teď já, tam to určitě nebude. To bude někde tam, ale... Nevím kde. Dám si fajn. Dám si chleba. No tam byl sněžný biom, to vím. Ale potřebujeme prostě zjistit, kde jsem. Ou, to je nebezpečné. Nevím prostě, kde jsem, prostě nevím. A prvé, co robím, prostě zaskočím. Mně se to akurát laglo. Mně se ne. Ne, ne, ne. Hej, ty vole, co to bylo? Ou. Radši si dám... Nor... Hej! Mě úplně laguje Minecraft. Mám 3 FPS, 2 FPS, 1 FPS mám. Hej, čo to je? No. Hej, prečo jsem bugnutý v strome? Počkejte, to mám úplně zalagované. Nepotaktoval se mi procesor, nie? Zamrzol mi Minecraft. Já to stopněm. Alebo ne. Co to je? Stopněm video. No niž, tak mi padl Minecraft, každopádně... každopádně to bylo trošku fail. Prekopem se dole, hádám se, nezabijem. A půjdem teda za tím sněžným biomem a prostě ukončím video, protože fakt nahrávám celkom dlouho a nemohl bych se rád, kdyby video dozdávám dalších 10 hodin. Nevím, kde jsem. A keď povím, že nevím, kde jsem, tak to myslím fakt doslova, protože jsem se úplně ztratil. Tento díl se bude volat Ztratený. Jak ten seriál. Jak keď jsem ho v životě neviděl. Takže pojdem tady o to. Tak.
tak nič no. No to je jedno, já se teda s vámi rozloučím, od mě to bude všetko, já prostě se vím o záznam, pokusím vrátit domů. Da fuck, preboha. Já se pokusím vrátit domů a od mě to teda bude všetko. Počkejte, já už vím, kde jsem. Tu je ta NPC dědina. Tu je ta NPC dědina. Aha, tu jsem vykradol. Áno, áno, už viem, kde som. Dobre, že som sa našiel. Ospravedlňujem sa, že som tento diel iba blúdil, nič som nerobil, akorát som robil XP farmu, ktorú som tak či tak nedokončil, pretože som si len chcel dojsť pre slimeboly a samozrejme bez miernych v úvodzovkách komplikácií by to nešlo. Takže tak. Takže to je všetko, majte sa super, hádam sa vám tento diel páčil, aj keď opäť pochybujem, majte sa super. A neviem, kedy to video dozdám, každopádne je 12.2.2012. Ja sa vám pokúsim dozdať do zajtrajška, pretože naozaj teraz bolo málo videí, pretože naozaj nemám čas toho dozdávať a kebyže mi kúpite nový internet, tak budem veľmi rád. Každopádne rozprávam hrozne rýchlo a vôbec mi nerozumiete, pretože ani ja sebe. Takže sa majte super, odmeň to všetko a ahoj! Upozornenie, pokiaľ máte problém s orientáciou, nepozerajte toto video.